Krupina je jedným z najstarších miest na Slovensku a na jej území sa nachádza viacero historicky veľmi vzácnych stavieb. Jednou z nich je aj bašta v areáli rímskokatolíckeho kostola, verejnosti známa ako Husická bašta. Husická bašta je jednou z najstarších mestských fortifikačných stavieb, nie len v meste Krupina, ale v širšom regióne, povedzme Huntianskej, Zvolenskej župina, pomedzi ktorých vlastne vyrástla, vznikla Krupina. Vznikla v 15. storočí, zhruba v polovici 15. storočia, to po smrti Albrechta Habsburského, jeho manželka, respektíve už vdova, ktorej sa narodil syn, a preto bol nazvaný aj Ladislav Pohrobo. Keď Iskra prišiel do Zvolena, tak začal obsadzovať aj ostatné významné lokality mesta, a takto obsadila mesto Krupina. A či už doplnil staršie opevnenie, alebo jednoducho jeho stavebníci postavili bašty spolu s bránou okolo katolického kostola, tak to vlastne vytvoril pevnosť. To už presne nevieme, ale datuje sa teda do obdobia 15. storočia. Husická bašta skrýva viacero paradoxov. Jedným z nich je, že tu boli Iskrovci, no nikdy Husiti. V historických prameňoch sa práve títo Iskrovci zaznamenávajú ako Latrones Bohemi, ten, kto je po latinsky, to vie preložiť český lotri, alebo banditi, alebo zbojníci, tak všelijako boli nazývaní. No a historici ešte 18. storočia to interpretovali, že pravdepodobne išlo o Husitov, a takto vlastne získala táto stavba názov. Keby sme chceli historickú skutočnosť realizovať aj v jej názve, tak by sme potom museli túto baštu nazývať Iskrová bašta. Ale názov ostal je aj zaujímavý, tak by som povedal, a dnešná ani historiografia, ani ľudia to už nechcú meniť. Areál kostola, a teda aj samotná bašta, zastávala významné miesto v živote Krupinčanov. Tento kostol, areál, slúžil vlastne ako útočisko, nielen duchovné pre ľudí, ktorí im potrebovali pomoc, ale aj fyzicky vlastne sa potrebovali tu mnoho razy ukryť aj pred Turkami, takže je to teda kus histórie, ktorý sme zdedili. A ja osobne som ho zdedil teraz vlastne iba pred rokom a pol, keď som prišiel do tejto farnosti svojej novej Krupinskej, takže už tu boli rozbehnuté niektoré práce, ktoré túto baštu vlastne tak aj sanovali, aj teda zachraňovali, a bolo rozbehnutie niektoré veci, ktoré možno, že do budúcnosti ešte by sa chceli tak dokončiť. Súčasťou bašty sú podzemné priestory, ktoré ukrývajú takisto nejednu zvláštnosť. Toto je mimo husickej bašty, ale každý, kto sa pozrie na tú baštu, tá je taká trištvrte kruhová, a z jednej strany, teda z východnej strany, je rovná stena. Pravdepodobne je rovná stena z toho titulu, že tu kedysi stal Karner, alebo Karnerová kaplnka pôvodne, a vlastne oni lícovali tú jednu stranu Karnera. Čo je to vlastne Karner? Husická bašta je spojená podzemnou časťou, schodišťom, s týmto Karnerom, a Karner kedysi fungoval najmä vo väčších lokalitách, vo väčších mestách. Využívali ho najmä preto, že pri kostoloch sa kedysi pochovávalo. A keď už chceli nového človeka pochovať na obmedzený priestor, na vysvetené, do vysvetenej pôdy, a kosti neboli ešte zotleté, museli ich vybrať a niekde ich uložiť. Ale museli ich uložiť na také miesto, ktoré znovu nebolo nejak porušené alebo porušiteľné, tak by som povedal, že a to miesto, ten priestor, kde sme teraz, teda tá kostnica, ktorá sa zachovala, je nádherne zaklenutá lomenými klembami, tak to by sa malo stať súčasťou toho plánovaného archeologického výskumu. Mal by archeológ vyskúmať, aký hlboký bol tento Karner. Krupinský kostol je najväčšou románskou farskou bazilikou na Slovensku a v minulosti slúžila až 2000 obyvateľov, ktorých telesné pozostatky boli uložené práve v Karneri pod baštou. Takže toto je taký veľmi špecifický priestor. Je málo známy tento Karner, ako v umelecko-historickej literatúre vôbec nie je dodnes zaznamenaný, akorát v odbornej regionálnej literatúre. A je zaujímavý a špecifický tým, že pokým na Slovensku poznáme karnery najmä kruhového alebo poligonálneho tvaru, tak na Slovensku sú len dva pravoholé karnery. Jeden je v Trenčíne a jeden je v Krupine, takmer teda štvorcového pôdorysu. Do obnovy bašty a priestorov kostola už boli vložené nejaké investície a pripravuje sa ďalší archeologický prieskum. Doteraz v tých 5 žiadostiach sme dostali z Ministerstva kultúry viac ako 40 000 eur vrátane z polufinancovania. Je to viac ako 50 000 eur, ktoré boli investované do obnovy husickej bašty, do projektovej prípravy, a úplne na začiatku samozrejme bolo zameranie tej stavby, bez zamerania nejaký projektant nič poriadného nemôže urobiť, a samozrejme ešte bol zhodnotený stav krovu. No a teraz chceme ísť dovnútra, do hĺbky, no a tiež by sme chceli začať niečím, aby sme sa dozvedeli vlastne o tom priestore, ak niekedy
bude možno z tohto priestoru, ako kedysi to bol zámer, povedzme, múzeum, aby sme mohli vedieť a vedeli povedať, že čo tu vlastne bolo. Či skutočne to bol Karner, že či skutočne sú tu pod nami ešte nejaké kosti, alebo už boli vybraté, ťažko povedať, lebo tu je zem. Takže preto by sme vlastne teraz chceli pokračovať s podporou, samozrejme, ministerstva kultúry. To bude všetko od toho závisieť a všetko sa odvíjať od toho, že aká podpora bude schválená. Plánuje sa nielen obnova bašty, ale aj priestorov vonkajšieho areálu. Toto prostredie, ktoré je tu okolo nás, táto horná záhrada, by som to chcel tak trošku sprístupniť viac ľuďom, aj deťom vzadu, aj tak nejaké ohnisko možno, a potom nejaké malé ihrisko tu spraviť a tuto už som rozmýšľal kríž, nejaké lavičky, aby aj ľudia mohli prísadnúť si, pomodliť sa, aby to bolo také sprístupnené a myslím, že aj využité, pretože priestory sú tu pekné a treba ich tak spraviť, aby pomáhali ľuďom, aby sa ľudia mohli stretávať, o čo išlo vlastne pánovi Ježišovi najviac, aby sme budovali spoločenstvo, komunitu, aby sme sa stretávali a spoločne tak išli za ním.